môže dieťa odniesť vo vzťahu so svojím otcom? Poviem vám, nie vždy sú to tie spomienky. Niekedy je to ten vnútorný hlas, ktorý mu bude celý život hovoriť, či je dosť dobré. V astrológii sa skúsenosť s otcom sleduje najmä cez Slnko, Saturn a os 4. a 10. domu. Slnko samozrejme súvisí so sebavedomím, identitou a pocitom, že dieťa môže ukázať, kým naozaj je. Saturn naopak ukazuje, ako prežíva pravidlá, autoritu, zodpovednosť a očakávania. Ak dieťa od otca cíti podporu, môže sa naučiť veriť vlastnej sile. Ak však počuje viac kritiky než uznania, môže si začať o sebe myslieť, že nikdy nie je dosť dobré. Ak otec je emocionálne vzdialený, dieťa môže nadobudnúť akýkoľvek pocit, že lásku a rešpekt a aj pozornosť si musí najskôr zaslúžiť. Navonok môže samozrejme pôsobiť silno, zodpovedne a úspešne. Vo vnútri však stále čaká na jednu jedinú vetu. Som na teba hrdý. Ale však ukazuje, ako dieťa jeho podporu, prísnosť, neprítomnosť alebo očakávanie vnútorne prežívalo.